No, takže za chvíľočku vyrážame na 10. ročník Overland festivalu. Už sa pomaly nakladáme. Obídeme si vozíček. Maťo to pakuje všetko. Takto sme nejak napakovaní. Tentoraz aj s bicyklami. To sú len drobnosti. A tu vnútri Freďak nachystaný, Sofka nachystaná. Už ju oslintal, bude celá nadšená po ceste. Už sa štartuje. A ide sa. Ja. Fredko. Napísa. Štandardná porucha, sme pred Duchonkou. No čo, Borko? Ako to vidíš? Musíme sa tam pohnúť trošku ďalej, takže uvidíme. Dobre. Takže možno o chvíľku znova stojíme. No, poruchu sa podarilo Maťovi odstrániť. Ale to sa nepriznal, že zase odhnité káble. Musím to do toho videa povedať. A už sa blížime k Duchonke. Takže dúfam, že už ten kilometr alebo koľko tam dojdeme. Bez poruchy. Ale jasné. No. Príchod na Duchonku. Čo sme tam vedli, ešte nekrič. Vieš o tom, že to vôbec není vtipné. Časti rozložený, pes zavretý, aby nebehal, ešte zatemný, ten tam záchod, muzička, štamprček už bol, ideme sa kúchnuť, kde sme, ako sme, takto, skoro už na našom pravidelnom mieste, pri záchodoch a pri novinke potraviny. Takže ráno sa zobudím a maminka nám pôjde na čerstvé rožky. Večerná atmosféra Overlandu. Prvého dna ešte ani oficiálneho nie a už je tu kopec aut. A maminka robí na večeru hambáče. Budú hamburgery. Fredo by si očividne dal, že? Jasné. Natáčať. Ale jasné, navzájom natáčať. Už je večer, už je noc. A my takto si kúkáme Valar Morghulis. Tento môj excelentný telefón. Takýto pídeček.
No a to čo? No a to čo? A ja budem spať de. A nezalizujú sa furt, keď poviem niečo. Však preto. A zas. A toto sa ako kuchtí. Budeme spolu pinkať, áno, my budeme spolu pinskať, spolu, kamoši. Freduško, niekto je z teba nevyšpatý? Chrápal si jak mrož? No, štuple do uši som si musela dať. Tuša ide. Dobré ránko, Sančo Pančo. Dobre. Vyspinkaný. Oh. Prvá noc je vždy taká na nič, že? Vieš čo, ale spal som najlepšie za neviem ako. Len keby ste tak skoro nebuntošili. No, čo už. Tak, Sofinka. No, už sa nám chystajú raňaječky. Nutím ich aj zeleninu jesť. Tu sú párky pre nich. A ja si dám štandardný jogurtík a hen mám mysli nachystané. Tatino pije kávičku. Freďatko. A samozrejme závislá Sofinka a jej Wi-Fi je tu hore. Za chvíľku budú raňajky. Okay. Človek tu hľadá a trčí len hlava. Nemajú náhodou ženy prednosť. Kto si spravil ten pouť? Ona ti pomáhala, Ja takže... som ti pomáhala. Ale inak to je hamak pre dvoch, takže keď sa dáš k nemu, mali by ste sa tam zmestiť. Makajú. No, maminka nič nerobí, všetko musíme robiť my. Len sedí, hrá sa s telefónom. Sú tí influenceri. Áno. Pes Filipes. A ja budem kde sedieť. A panička si kde sadne? Moja láska. Ty môžeš všetko. A to má byť čo? Ako ty nemáš kde ísť? Čo? No, není to pohodlné, že? Čo vy myslíte? Čo nám dobrého varíš? Mexické skákavé fazule. Mexické skákavé fazule. Tu je mäsko, slaninka a takéto nejaké fazule. Takže chystáme obed. Je to vo sviečkách, je to vo sviečkách, vymenil a pôjde trochu. A normálne na Overlande ani mobily nemusá byť. Alebo sa. Rešpejtujem. Ne, to vyletelo. Máme tu piatoček. Rozbitá som už teraz. Fredo, ty čo na to hovoríš? No, ty to tváriš.
Cero, ukáž, čo máš nové. No takto. Sa dala tetúvať, ale hlavu si musela tresknúť. Áno. A ideme sa poprechádzať, ideme pozrieť, čo tu je nové. Toyotky, parádne. Človek bol povedal, že sú staré, ale to sú nové Toyotky. Krásne. Kida by si mal ísť natočiť. No, zase tam nikoho není. Si natočiť pôjdem, ale keď tam niekto bude. Ďalších zo pár aut. Future kúsok, hen tam je taký retro kúsok zase. Tuto je retro kúsok, Ačená. Pekná jak nová. A tuto dvaja inžinieri nevedá postaviť stan. Vysokoškoláci nevedia postaviť stan. My si skladáme prikryvku. Ja som prišiel z Gimplu. Došiel si z Gimplu a z Gimplu sa chodí na vysokú, takže si vysokoškolák. Sorry, že ti skáčem do roboty, ale ešte chcem veľký potles poprosiť pre juniora, ktorý cestuje na Láde. Toto je pre mňa veľký klobúk dole, lebo Felicia proti Lade je luxusné auto. My si inak už dávno píšeme záľubené správy, akože ja som inak to, som šťastný, že sa konečne stretli, my sa sadli, že my sa prvýkrát dneska, keby ste nás nevíte, ja som si sadol, lebo sme sa bavili o tom, že sme starí obidva. A že my si už píšeme až tak niekoľko mesiacov záľubené správy na Instači a sa Beha v januári, tak chcem ich skúsiť, poviem to skromne, postaviť sa na štart polmaratónu v januári 2027. Mne toto príde ešte... Minus 50. Už na tom robím. Už dobre, už je to lepšie. Mne toto príde akože oveľa že silnejší cieľ, ako dojsť, akože dobre, dojsť do toho PV-ku nie je sranda, a ako môže sa to nepodariť proste čokoľvek, ale že tento, že fyzicky samoprekonávajúci cieľ nepríde teda ešte väčší, ešte kor v tom, že budeš popri tom sedieť tej buchanky, kde budeš proste každý deň doľaďovať skoliózu do dokonalosti podľa mňa ľudstva a potom do toho chceš polmaratón v minus 20, v minus 50. Veľká úcta, budeme ti, že extrémne držať palce. A v aké je bežné, ja som to pozeral, že oni tam, že tam je relatívne, že stabilná zostava ľudí tých bežcov, nie? Že, takže, lebo nie úplne každý toto beháva, že je to také, že na tých víťazí sa rotovali tie mená, keď som pozeral tie rebríčky. No, ja ti poviem, že ja som nepozeral a poviem tiež, keď sa vrátim. Nech sa Pánka, určite ho všetci poznáte z Volant TV. Áno. Áno. Slúbil mi, že príde na štamplík. Tak keď sa bude dať, zastaví sa. A keď sa bude dať, čo to znamená, keď sa bude dať? Kepem okolo, idem ponáhňať deti a keď ich nájdem, tak prídem. Ale vieš, sú také, že deti hľadajú a nenajdú. Nájdem, lebo majú autička, tak podľa toho ich spoznajú rýchlo. Dobre. Ja to budem čakať. Určite. Takže áno, prišiel. Splnil som svoj sľub. Splnil sľub, prišiel, je tu aj na štamplíku. Aha. Tak na zdravičku, toto je fakt výnimočné. Na zdravíčko. A kto vie, čo je vnútri? No domáce. Môže byť.
Náš propaganglienár všetkým babám sa páčil, vravne bol sráčil, slov, čo treba vedieť, je len pár. Tuto takéto parádne burgeríky budeme mať na obed. Najlepšie široko daleko, aj z obsluhu najlepšiu, že? Tak, Lebo ešte vedia, čo je dobre podľa nálepky. Toto. A my tiež vieme, čo je dobré. Človek sa ráno zobudí, ešte len otvorím oči a oni už chlastajú. Prečo to zvoluje na nás, veď teba to napadlo, že poďme si dať. Jako, ja som teraz ešte len vyšiel znútra ven. Jasné. Ja som ešte v pyžame. Áno. Aha. To nedá. Ja sa chcem fakt opýtať a nerobte si do mňa ste žandári, akože normálne policajti. Čo to vzniklo teraz? Aha. Lebo si robia zo mňa srandu, ale dobre, nerobíte si, ale nepatria pod policajtov, patria pod vojakov. Čak to sme ti povedali. Nepovedali. Ale inak ste pešní chlapci, musím vás pochváliť. Ňam, ňam, ňam. A keď budem veľký, takéto si kúpim. Keď vyhráš fotku skôr. Aj s takú nadstavbu, aj presne toto isté auto. Ešte aký to mám motor? Komplet bušvaká výbava. Brutálny offroad, najlepší na svete. Aj no, najznámejšie auto na svete. Jo, zase chlastáme. Otázka, prestal si? Povedz, že si pokazil stoličku. Ja sedím na stoličke, ona sedí na lehátku. Už si bola vymeniť lehátko, aby to nikto nám nepovedal. Ja som si bola vypýtať nové. Ja chcem mať pohľadu. Tak si vlezte dovnitř. No, to si pôjdem určite pozrieť, keď môžem teda ovšem. Ale chlap tady bude až večer, takže... Pohode. Nějaké parametry Pohode. až večer. Ja viem, cítiš predazemná, áno, verím ti, cítiš Ne, sa. úplně ne... Ach, jaké je šupice. Tu sa čapuje niečo z tej voľného. Prosečko, nie je náhodou? Kokos, to je úžas. To je úžas. Pozri, jak sa to odemýka. Si videla? Videl si tu rozprávky, to je ten My. No a toto Počkej, je ale asi toto väčšie, si jak všimli? hento, čo si ma chodil. Áno, všimli. To primitívo. Kokos. A tu vidíš ešte meje. Neuveríte, ale my nepijeme. Tu máme stále ten istý drink. Iba miesto sme zmenili. My sme zmenili miesto, my sme si ho len tam preniesli sem. A preliali do poháriku. Že to je pravda. Áno, pravda. Slámky sme mali aj predtým ružové, neboli čierne. Jaké sú? Kurva, že mňam. Daj moje slaníku. Zemiakové, on nelúbi. Ty nelúbiš halušky? Nie. Stojíte pri amerických burgeroch. Toto je slovenské jedlo, dobré. Ale aj ten burger je dobrý, to nemáš si čo vybrať. Je. Teraz mám... Zebral som si kameru, môžem? Andrej, aha. Zamávaj na ňu kameru. Nazdar. A už preč. Nech nevidia, čo tam ide, čo? ne, že to by sa znovu si zastreli. Dáš duša špachle zase. Jaký je burger? Jaký je burger? Výborný. Co nemám na čo mi Halušky? Božské. Naše burger je dobrý. Popiči. Dáme im like. Aj dva.
Za kamarátov som. Není to perfektné? Kávu predáva. Baka na výfuk. Jo. Uhú! Ukázal som to! Á, my ideme v Kupri. Á, v starom Kupri. Ježiš, to je super. Pozor na... Je to fakt malinké. Ježiš, tie puky miesto oného tlmičov. Toto otoč a ideme naspäť. Vrchom prejdem. Pozor na tie one, aby sme im to To nemá posilovač. Ukázal som to! Z mora, nado mnou boli palmy, z ktorých hocičo na mňa padalo a Niekedy tam boli aj závlahy, ktoré vás ráno zobudili. raz som mal vlastne v posteli aj sprchu, keďže tá závlaha začala striekať. Ale výhoda spania v člne nafúkovacom je to, že keď z boku fúka nočný vánok a silnejší vietor, tak vlastne to má počnice, je to veľmi dobré. Osvedčilo sa, brávajte si so sebou na cesty aj nafúkovací čln, keby ste mali málo miesta. Tak čo, tato, ideme domov. Bohužiaľ. Sme na ceste. Hádam sa nám to neposere. Karavána pred nami. Zase máme poruchu? Skoro sme doma. Skoro, pozrite, sme na prašníku a my máme zase poruchu. Peťko nám pozerá cez okno. Ducho. Najnovšie máme poruchu pred vstupom domov. Borko, čo sa deje? Furt to isté, no. Furt dačo. Idem štartovať.